V popoludnejších hodinách prijal primátor mesta v zasadačke mestského úradu potomkov rodín, ktorí majú v meste korene, tých, ktorí boli zachránení, prežili a vrátili sa do Bardejova, ich rodiny a pozvaných hostí. Vo svojom príhovore okrem iného zdôraznil, že židovská komunita v Bardejove tvorila pred 70 rokmi 6. najpočetnejšiu komunitu v rámci Slovenska. Zároveň dodal: Vaši predkovia sa spolupodielali aj na riadení tohoto mesta. Medzi vami je potomok pána Rudolfa Rafaela Lévyho, jedného z najvýznamnejších predstaviteľov ortodoxného židovstva na Slovensku. Hrdinu a do vojnových časov člena najvyššieho vedenia nášho mesta. Prítomní hostia z celého sveta sa zapísali do pamätnej knihy mesta a z rúk primátora si prevzali pamätnú listinu pri príležitosti 70. výročia deportácie Židov z Bardejova ako prejav úcty obetiam holokaustu. Pamätné oslavy, ktoré ďalej pokračovali na Radničnom námestí, sa konali za podpory Bardejovského výboru na ochranu židovského dedičstva a Komisie vlády Spojených štátov amerických na ochranu amerického kultúrneho dedičstva v zahraničí.